Tak príjemné popoludnie. Ideme tak viac menej bez prestávky, lebo ten čas sa niekde míňa. Moje meno je Zuzana Vnenčáková a 9. rok učím svoje deti doma, alebo teda moje deti sa učia doma. Niekedy to je viac o tom, že oni sa učia, ja som tak skôr ich sprievodkyňa. A v minulosti, alebo teda možno aj 6 rokov som bola vo vedení OZ Domáce vzdelávanie. Predchádzajúce 3 roky som ho aj viedla ako predsedníčka. No a počas toho času, čo sme boli tak aj s ostatnými, tak viac v tom dianí okolo domáceho vzdelávania. Legislatíva nebola nikdy moja silná stránka, takže to mali iné žienky na starosti, ale ja som sa tak pohybovala skôr v tej problematike vzdelávania alebo možno podpory alebo toho, čo my ako rodičia domškolácky potrebujeme. A už niekoľkoročné také uvažovanie v OZ Domáce vzdelávanie našich konzultantiek a rozhovory nás viedli k takej myšlienke, že to, čo možno tak najviac potrebujú rodiny, tak je tá podpora a sieťovanie. No a v rámci podpory sa za posledné roky udialo toho veľa, jednak úžasný manuál domáceho vzdelávania, kde je proste presný postup, k tomu materiály. Máme viacero žien, ktoré poskytujú poradenstvo a telefonické alebo mailové, facebookové. A taký ďalší aspekt, ktorý sme vnímali, je, že pre niektoré rodiny by mohlo byť zaujímavé také sprevádzanie možno toho, že počujeme veľa inšpirácií, veľa nápadov a potom možno aj z takejto konferencie človek príde s takým zoznamom toho, čo začne robiť ináč, príde domov a potom, že aha, no to sa u nás nedá, hej. Takže, že možno taká nejaká taká hlbšia podpora pre takú rodinu by mohla byť zaujímavá. No a tento rok sa nám vytvorila taká príležitosť. Napísali sme projekt na nadáciu Pontis, ktorý sme nazvali Sprevádzanie domškoláckych rodín, alebo DV rodín. Trošku nedomyslený názov, ale nevadí, nedokonalosť je vítaná, takže ďakujeme za podporu. Bol nám podporený vlastne takýto grant, ktorý začína teraz v apríli a končí v januári 2025. A sú to vlastne projekty zamerané na podporu malých a rozbiehajúcich sa organizácií neziskových. Čiže je to vlastne na taký rozvoj organizácie, ale my sme do toho vstúpili s týmto konkrétnym projektom, ktorý vám teraz teda tak prvýkrát tak verejne odprezentujem. S tým, že možno pozerajte, že či by to bolo niečo, na čo by ste mohli, alebo čo by mohlo byť pre vás zaujímavé, lebo vlastne v priebehu mája bude prihlasovanie do tohto projektu, ale to poviem neskôr. Dobre, takže čo sa týka tých cieľov, tak cieľ tohto projektu sú vlastne prostredníctvom takej podpory a rozvoja určitých takých kompetencií, ktorými sa inšpirujeme nielen zo vzdelávania, ale možno aj z takého manažerského sveta, je vlastne skompetentňovať rodičov a cez nich aj deti v tom, aby vedeli, ako prevziať zodpovednosť za to svoje vzdelávanie, tým, aby to možno tak skvalitňovalo a poskytnúť im pri tomto všetkom podporu. Je to nielen o vzdelávaní, ale aj o zapojení celej rodiny a o vzájomnej podpore medzi zúčastnenými rodinami. Tak stručne asi tak. A vlastne je to pilotný program. Nastavili sme vlastne taký vzdelávací program, ktorý chceme vyskúšať, overiť, či toto takto nastavené je a bude zaujímavé pre domškoláckych rodičov, či to bude užitočné. A našim takým cieľom, ak by bolo, tak je vlastne to udržať aj do budúcna ako jednu z fóriem podpory pre tých, ktorí by mali záujem. Takže tento projekt bude prebiehať od júna do januára a zahŕňa 6 tematických modulov. Pod modulom si predstavte, že začína interaktívnym webinárom. Webinárom preto, aby sa mohli zapojiť rodiny z celého Slovenska, aby to nemuselo byť niekde lokalizované.
Potom vlastne z toho webináru na určitú tému vyplynie aplikačná úloha do rodiny, ktorú bude mať urobiť rodina spolu so svojimi deťmi alebo proste nejako to spracovať tú danú tému. Bude ponúknutý individuálny koučovací rozhovor, pretože veríme, že coaching alebo aj poradenstvo, ak by to bolo potrebné, je taký užitočný nástroj na to, aby mohla tá rodina alebo ten rodič, tá mama alebo už ktokoľvek sa toho rozhovoru zúčastní, aby mohol hľadať, ako by to mohlo byť užitočné u nich s ich zdrojmi, presne v tých podmienkach, ktoré tam sú. V závere toho modulu bude podporná skupinka pre rodičov, čiže na nejakú hodinku opäť online stretnutie so zdieľaním toho, ako nám to išlo, možno inšpirácie pre tých ostatných, alebo možno niečo, s čím sa boríme. A po každom vlastne tom module bude článok s tou témou na web stránku a sociálne médiá. Čiže aj tí, ktorí nebudú zapojení do projektu, tak môžu tam nabrať nejakú inšpiráciu, čo môžu samostatne nejako spracovávať. A na záver v januári bude také záverečné stretnutie tých rodín, ktoré budú zapojené do projektu. Toto je časový plán, čiže v apríli to predstavujeme a tak ešte dokresávame tie také základné informácie a rámce. V máji by sme chceli spustiť prihlasovanie a tiež vlastne, myslím, že do 26. mája sme sa dohodli, že bude možnosť prihlásiť sa do programu. Bude to prebiehať online formou, vyplnením dotazníka, ktorý bude obsahovať aj také motivačné časti, pretože chceme, aby to bolo práve pri tých, ktorí majú naozaj záujem. Na začiatku júna budeme uzatvárať dohody s vybranými rodinami. Dohoda znamená vlastne taký určitý vzájomný záväzok, pretože tým, že sme na to získali grant, tak cena toho vzdelávania bude oveľa, oveľa nižšia, ale zároveň my budeme preukazovať dopad tohto nášho vzdelávania, aký to má a preto potrebujeme, aby do neho boli zapojené rodiny, ktoré naozaj chcú do toho vlastne ísť a absolvovať to celé. A tam potom ďalej už sú načrtnuté termíny a témy modul, teda termíny ešte nielen mesiace a témy. Čiže začíname víziou našej domácej školy, také ukotvenie sa v tom, že čo sú tie naše špecifika a čo my chceme práve naša rodina, čo je pre nás dôležité. To budem viesť ja webinár, tam je vždy lektor vlastne v zátvorke. September, plánovanie domáceho vzdelávania a time management, Čakanka Matušiková. V októbri to bude vnútorná motivácia s Martinom Kurucom, ktorý aj mal prednášku dnes tu. V novembri didaktika s Ankou Lojekovou, ktorá je naša skúsená učiteľka. Teraz som ju tu videla, už odišla. V decembri tvorba projektov alebo tvorba portfólia, to budem mať opäť ja. A v januári hodnotenie a sebahodnotenie Jana Marcineková je riaditeľka zo základnej školy Bakomy a ona sa na túto tému takého, že hlavne sebahodnotenia žiaka veľmi zameriava, takže to bude tiež výborná téma. No a 25.1. plánujeme záverečné stretnutie, kde by sme sa tak spoločne zhodnotili. Ďalšie aktivity, ktoré sme zahrnuli do projektu a sú podporené, je vlastne súčasťou je účasť na takom vzdelávacom programe pre neziskové organizácie, kam vlastne chodívame a učíme sa, čo možno ešte vylepšiť v organizácii, aby bola tak aj dlhodobo udržateľná a rozvíjajúca sa. V máji sa plánuje redesign a migrácia web stránky. Takisto podporili strategické stretnutie aktívnych dobrovoľníkov, ktoré mávame každoročne posledné 3 roky v auguste a tam sa plánuje vlastne celý školský rok a hodnotí predchádzajúci. A v septembri No Back to School, tak na to tiež nejaké čiastočné financie sme získali. To je personálne zabezpečenie. Koordinátorkou takou praktickou projektu je Sáša Dobrodková, ktorá organizovala aj túto konferenciu, čiže s ňou ste prišli do kontaktu.
Ja som takou autorkou toho projektu a tiež lektorka, koučka, facilitátorka. Anka Lojeková, vytvorili sme taký tím, že nie sme v tom len my so Saškou, ale aj Anka Čakanka. Ak by niekto z vás mal chuť prispieť možno nejakými nápadmi ešte do toho tímu, do toho celého fungovania tohto programu a prípadne aj v budúcnosti byť súčasťou tímu, tak ste vítaní. To je také pozvanie. Takže Anka je súčasťou tímu a tiež bude lektorka. Čakanka Matušiková tiež členka tímu a lektorka. Katka Matušiková, s ňou som ešte neprebrala, že ju chceme prizvať do prípravy dohôd s rodinami, ale tak veríme, že nám povie áno. Práve sa to dozvedela. Martin Kurúc, Janka Marcineková, lektori a ďalej tu máme vlastne ďalšie koučky, Vierku Muraňovú a Gabiku Markovičovú. Opäť možno taká výzva do našich radov. Chceli sme koučky, ktoré sú vyškolené a zároveň sú domškoláckými mamami, alebo môžu byť aj otcami, práve kvôli tomu poznaniu toho prostredia, pretože môže sa stať, že tá rodina môže potrebovať ten koučovací rozhovor, ktorý ho vlastne vedie, ktorý tú rodinu vedie, alebo toho rodiča, alebo môže byť situácia, kedy potrebuje poradiť a vypýta si to poradenstvo a v takom prípade je dobré, aby tá osoba poznala to prostredie, tie podmienky a tak. Takže ak by ste vy sami boli koučmi, alebo mali svojich známych, tak tiež sa nám môžete ozvať a môžeme vás prijať do tímu. A Maja Šichmanová, organizátorka No Back to School. Dobre, a teraz ešte k tomu vlastne k účastníkom projektu. Prihlasovanie rodín bude prostredníctvom online formuláru, ktorý zverejníme pravdepodobne budúci týždeň. Budeme o tom informovať aj vlastne všetkých účastníkov konferencie, aj formou nášho newslettera pre členov a budeme to šíriť, kde sa dá. Výber rodín a uzatváranie dohôd s rodinami chceme do toho 7. júna. A k takým kritériám výberu, takým prvým dôležitým, chceme to robiť pre rodiny, ktoré reálne učia svoje deti doma. To znamená, že nie rodiny, ktoré majú deti vo vzdelávacích skupinkách alebo majú svojho nejakého najatého učiteľa, ktorý učí deti, ale práve pre tých, ktorí tým tak úplne naživo prechádzajú. Takže to je prvé dôležité kritérium. Potom ten záväzok absolvovať celý projekt, čiže tí, ktorí to chcú len vyskúšať, tak sa dostávajú nižšie do toho radu, že najmä vlastne tí, ktorí naozaj chcú do toho vstúpiť tak naplno a potom poradie prihlásených. Čo sa týka vlastne toho, že koľko účastníkov, tak tento testovací pilotný projekt máme schválený na 10 účastníckych rodín, ale my už, keď sme nad tým rozmýšľali, tak vieme si predstaviť aj väčšie množstvo, ak bude záujem, ale uvidíme, aká bude tá prax toho mája, lebo je to prvý taký veľký projekt, teda v našom ponívaní veľký, do ktorého sa ako OZ-ko púšťame. Doteraz sme všetci pracovali naozaj za týmto všetkým, čo vidíte, je dobrovoľnícka práca, aj vlastne posledné roky to sú proste všetko dobrovoľnícke aktivity. Toto je prvý náš grant, ktorý sme získali. Takže veríme, že sa to podarí. Keď sme počítali, tak taká tá cena tohto programu na jedného účastníka, ktorá vychádza, je minimálne 300 eur. A to sme nenacenili všetko ešte, čo vlastne s tým súvisí. My ponúkame vlastne pre tých, ktorí by do toho vstúpili, tak toto vlastne od mája do toho januára túto účasť v projekte za 60 eur. Je to 6 webinárov, 6 koučovacích hodín, 6 podporných skupiniek. Ak by niekto mal ešte aj s touto sumou problém, tak samozrejme na požiadanie sú tu nejaké sociálne fondy, ale vlastne keď sme to prepočítavali, tak táto cena sa nám zdala taká primerane nízka na to, aby si to mohla rodina dovoliť a zároveň pracovať na tom svojom rozvoji. No, ak sú nejaké otázky, tak môžete. Už presčasujem.
Asi pre členov OZK. Takže keby niekto z mimo OZK sa chcel stať členom, tak môže takým spôsobom, alebo potom ešte uvažujeme nad tým, že ak by bol veľký záujem, naozaj, že veľký, tak budeme mať takú tú vzorku alebo takú tú jednu skupinu, ktorá bude naozaj za takých veľmi výhodných podmienok fungovať. A ak bude v našich kapacitách, tak by sme možno urobili ešte paralelne druhú skupinu, kde to bude za vyššiu cenu, aby sa zaplatili niektoré tie ďalšie veci, ktoré budú musieť byť navyše. Toto je ešte v procese tvorby. Dobre, ak nie sú už otázky, tak ďakujem pekne za pozornosť a prajem vám ešte príjemné popoludnie. A ešte teda oznamujem, že teraz, hneď ako som skončila, tak začína trhovisko. Trhovisko teraz o 3:00 tu vo veľkej aule. Je téma ako na stredné školy. Vo foaje tu vonku by mali byť obrazovky a hore pri malej aule je téma predškoláci. A potom o 4:00 je tu sebariadené vzdelávanie, vo foaje nútený homeschooling a hore pred malou aulou ako začať. Takže ďakujem, nech sa páči.